Vranov nad Topľou má za sebou úspešný rok 2020. Napriek pandémii, ktorá mala ekonomický dopad na hospodárenie vranovskej samosprávy, zrealizovalo mesto viacero investičných akcií, na ktoré získalo potrebné financie aj z iných zdrojov. Takto zhodnotil minulý rok primátor Vranova Jan Ragan na tlačovej besede s novinármi. Úspešným minuloročným projektom bola výstavba haly v priemyselnom parku Ferovo, kde sa budeme uchádzať o to, aby sa do nej nasťahoval zamestnávateľ, nejaká firma, ktorá zamestná ľudí. Túto halu sme ukončili v závere roka 2020. Dostali sme na výstavbu tejto haly 500 000 od štátu, vyčlenili sme 160 000, takže celkové je to viac ako 600 000, ktoré sme investovali a verím, že priniesie zamestnanosť a zveľadili sme majetok mesta a prospeje oživeniu nášho priemyselného parku. Vlani sa mestu podarilo zrekonštruovať mestskú tržnicu. 200 000 eur získalo z akčného plánu a zhruba 87 000 vyčlenilo z vlastných zdrojov. To sú priestory, kde predávajú občania svoju produkciu, zeleninu, ovocie a ďalšie produkty, ale sú tam aj predajné stánky, kde je možné predávať iný sortiment. Túto tržnicu, tým, že je zrekonštruovaná, sú tam sociálne zariadenia a pekné priestory. V závere roka využili aj na testovanie v súvislosti s covidom, takže je to taký multifunkčný priestor. V minulom roku investovalo mesto finančné zdroje aj do opravy a rekonštrukcie materských a základných škôl. K významnejším investičným akciám patrí rekonštrukcia materskej školy Okulka za zhruba 160 000 eur. Je to zo zdrojov vlády 90 000 eur, ale sú to aj mestské finančné prostriedky, ktoré sme investovali do zateplenia, opravy obvodového plášťa, výmeny okien, výmeny dverí, ale urobili sa aj pekné sociálne zariadenia pre naše deti, aby sa veľmi dobre cítili v tejto materskej škole. Ďalšou takou materskou školou, ktorá prešla rekonštrukciou v minulom roku, je materská škola na sídlisku Juh, kde celkové bude preinvestovaných približne 190 000 eur. Taktiež sa jedná o opravu strechy, zateplenie a skultúrnenie tejto materskej školy. Väčšou finančnou akciou, ktorú sa nám podarilo získať zo zdrojov Európskej únie z eurofondov, je rekonštrukcia materskej školy v Čemernom na Kukučinovej ulici, kde v závere roka začala táto rekonštrukcia. Celkové o objeme viac ako 400 000 eur. V základnej škole Juh sa vybudovala atletická dráha za zhruba 120 000 eur, z toho 100 000 poskytla vláda Slovenskej republiky. Vyše 50 000 eur zainvestovalo mesto do opravy strechy a sociálnych zariadení v plaveckej učebni pri základnej škole Bernoláková. Takou milou akciou bolo aj rekonstrukcia a oprava naučného chodníka Bila Húra, kde sme získali aj prostriedky od oblastnej organizácie cestovného ruchu a celkovo sme investovali viac ako 4 000 eur. Veľmi chcem týmto poďakovať skautskému oddielu Lipy, ktorý nám pomáhal s touto rekonstrukciou, s usadzaním tabúľ, s údržbou tohto chodníka, pretože tento chodník práve v čase pandémie veľmi využívali naši občania a verím, že ho aj využívajú a oceňujú, že sa o neho staráme. V oblasti dopravy bola vlani zrealizovaná oprava 15 komunikácií, chodníkov a parkovacích ploch v meste za 215 000 eur. Aj v tomto roku má mesto v pláne zrealizovať viaceré investičné akcie a projekty. Sú tu už niektoré veci, ktoré máme zazmluvnené, kde máme vykryté finančné prostriedky, ale samozrejme budeme sa uchádzať aj o nové výzvy. Pripravujeme viaceré projekty v rámci eurofondov, v rámci financovania zo štátneho rozpočtu, takže veríme, že to bude činorodý rok. Takou najvýznamnejšou akciou bude výstavba športovej haly pri základnej škole Juh za viac ako 2 milióny eur. 1 750 000 už máme od vlády Slovenskej republiky. Ďalšie finančné prostriedky budú kryté z úveru. To bude multifunkčná športová hala, kde bude viacero športov a tým, že bude sústredená na sídlisku Juh, máme tam viaceré školy, takže ju budú využívať hlavne žiaci na tréningy a na športové podujatia. Na účte mesta máme už 1 000 000 eur, ktoré plánujeme využiť na prekrytie futbalovej hryska na základnej škole Lúčna. Je potrebné ale zabezpečiť ešte ďalšie finančné prostriedky, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť v priebehu roka, či to budeme riešiť z úveru alebo z iných zdrojov, ale každopádne túto investíciu by sme chceli začať v tomto roku. Ďalšou takou väčšou akciou, ktorú už máme vyfinancovanú,
je oprava komunikácií v Čemernom na Cintorinskej ulici, kde máme viac ako 400 000 eur už zazmluvnených z eurofondov. Takže toto bude ďalšia taká investícia, ktorú nebude treba financovať z rozpočtu mesta. V tomto roku pôjde z pokladne mesta 300 000 eur na opravy ciest, chodníkov a parkovísk. Mesto sa bude uchádzať o finančné zdroje z eurofondov aj na ďalšie opravy a rekonštrukcie materských a základných škôl. V rámci prípravy na výstavbu nových bytových domov na Kalinčiakovej ulici má spracovanú projektovú dokumentáciu a vydané územné rozhodnutie. Pravdepodobne v máji požiada mesto o dotáciu na výstavbu 70 nových bytov bežného štandardu. Pripravujeme aj projekty v nakladaní s odpadmi, biologickými odpadmi. Pripravujeme projekty, pokiaľ sa týka rekonstrukcií kotolní a energetických opatrení na území mesta. Takže veríme, že sa nám bude dariť získavať tieto prostriedky zo zdrojov Európskej únie.